Hlas! Kabina, hlas pekne. Hlas! Hlas! Daj pozor na psa. Tak z boku na tebe. Môžeš aj popod na hlavu, čo? Nemôžem popod. A nepodržeme? No veď, To bude to jatky. môžeš aj tak, ako, ak neujde. A nebude. Alebo Ďuro, tak poď mi to, ja si ho dostrelím. Čo? Na psa. Hej. Daj pozor, vieš, aby pekne. Kabina, poď sem. Poď sem. To musíš dávať pozor. Tá puška mi strieľala troška zle. Sa bojím, čo sa stane. Kabina, poď sem. Poď sem. No ak sa teda skúsa na hlavu teraz, tak ide. Pozor. Pozor. Kabina. Gaba, tu poď. Kde si na krk? Na hlavu. Na hlavu, z vrchu. A už bude. Už nepôjde, ale budem tak ale. Nie, to už je koňa. Štvala ho dosť. To ešte šlo. Toho prehnala kusisko, kurník, sa ho dylila odtiaľ.